tá tretia a najdôležitejšia otázka, výhodnosť. S tou sa obracajú na nás ľudia veľmi, veľmi často. Napíše mi pán, mám 45 rokov, zarábam 35 000 korún, oplatí sa mi byť, vstúpil som do druhého piliera, teraz premýšľam, či mám vystúpiť. Oplatí sa mi tam byť, alebo neoplatí sa mi tam byť. Toto je najťažšia otázka a v podstate na ňu neexistuje odpoveď. Naozaj, každý si musí zvážiť, čo uprednostňuje. Z hľadiska toho, či bude mať vyšší dôchodok, ako keby bol iba v priebežnom systéme, v prvom dôchodkovom systéme, tak sa mu tam neoplatí byť. Určite si nenasporí na dôchodok viac, určite nie švajčiarsky dôchodok, ako nás presviečali v reklame. Určite si nenasporí viac, ako by dostal podľa súčasného systému v prvom priebežnom dôchodkovom pilieri. Ale prvý pilier, tzv. Zákon o sociálnom poistení, je zákon, ktorý mení každá vláda. Dokonca ho mení za 4 roky, čo je pri moci, aj 20 krát. Myslím, že za naše volebné obdobie bol novelizovaný 25 krát. Čiže je to zákon, ktorý dnes má isté parametre, ale nemusí ich mať zajtra.